Matovič dnes na Sulíka vyťahol SMS-kovú komunikáciu, ktorá potvrdzuje, že Sulík počas Matovičovej vlády slúžil pente. Spojka bola byto. Na tom nie je nič prekvapujúce. Saska bola vždy projektom oligarchov, slúžila Kočnerovi a ďalším milionárom. Celé roky. Všetci to vždy vedeli, vrátane Matoviča. No napriek tomu s nimi išiel do vlády, a dobrovoľne odovzdal štát tým, ktorých nazýva mafiou. Bravo, Igor. Čiže dnes sme sa vlastne dozvedeli, že Matovič slúžil mafii. A umožnil Sulíkovi, aby rozkrádal štát v prospech mafie. Otázka je skôr iná. Matovič dnes mával nejakým výkresom, ktorý si sám napísal, a tváril sa, že je to dôkaz. No nie je to absurdné. Takýchto výkresov si môže hocikto vytlačiť aj dve tony. Do dvoch minút vám napíšem fiktívnu komunikáciu Matoviča s exposlancom Olano Herákom, ako sa dohadujú na organizácii pedofilnej siete. Bude to znamenať, že Matovič je pedofil? Matovič sám tvrdí, že svoje tvrdenia nemá ako dokázať. A zase sa oháňa detektorom lži, z čoho už zýva celé Slovensko. Magor a jeho detektor. 35. pokračovanie O tom, že hlavné médiá majú v rukách oligarchovia, my čo si vieme. Denník N vlastní ESET a preto kopu do smeru. Jojku vlastní JNT a preto mám zakázaný vstup do televíznych diskusí. Keď sa pozriete na médiá Penty, zistíte, ako do mňa celé roky kopú. Priam hystericky. A to isté platí pre Sorošovo sme. Je zjavné, že oligarchické médiá najviac útočia na Fica, na Blahu, na Smer. Ale vďaka týmto istým médiám Matovič pred troma rokmi vyhral voľby. Vtedy z neho robili bojovníka proti mafii, hoci vedeli o jeho daňových podvodoch, zločinoch s Vandákom a aj kšeftoch s Majským. To ako vysvetlíš ty trúbka? Existuje len jedno vysvetlenie. Matovič je produkt mafie. A so Sulíkom si môžu podať ruky. Obaja slúžili bankám, obaja pomáhali finančným skupinám, obaja ničili život Slovákom. Spolu s PS-kom, ktoré ich vládu podporovalo. Mňa by len zaujímalo, ako chce Matovič vysvetliť, že mu niekto ponúkal za milión eur ukradnutú komunikáciu Sulíka a on toho človeka nenahlásil. Veď to je trestný čin. Z toho sa nevykecá. Po je jasné jedno. Tri roky tu vládla mafia. A Matovič o tom vedel a napriek tomu to podporoval. To je strašná hamba, Igor. A vieme ešte niečo. Dávajte si pozor na mobily. Matovič je schopný akejkoľvek špinavosti. V minulosti si nahrával procházku, teraz kradne SMS komunikácie. Len sa hádajte, chlapci. Nech Slovensko vidí, čo ste zač. Toto je slovenská pravica. Toto je SAS, OĽANO, PS, Smerodina. Je čas ich všetkých poslať na smetisko dejín. Najvyšší čas.